každom z nás drieme úžasná sila. Táto sila je schopnosť liečiť sa. Nachádza sa hlboko v našom vnútri a čaká na prebudenie. Staroveké praktiky ako Reiki a Shambhala nám ponúkajú cestu, ako sa napojiť na tento prameň liečivej energie. Vedú nás k celistvosti a vnútornému pokoju. Predstavte si svet, kde bolesť ustupuje. Predstavte si život, kde sa emocionálne rany hoja. Reiki a Shambhala nám túto možnosť ponúkajú. Sú viac než len liečebné metódy. Sú to cesty sebapoznávania. V tomto videu preskúmame hlboký význam Reiki a Shambhaly. Odhalíme ich pôvod, princípy a transformačný potenciál. Prostredníctvom skutočných príbehov budeme svedkami sily týchto praktík liečiť na emocionálnej, mentálnej a fyzickej úrovni. Pridajte sa ku mne na ceste liečenia a duchovného rastu. Objavte, ako vám Reiki a Shambhala môžu pomôcť odomknúť vaše vlastné vrodené liečivé schopnosti. Prebuďte sa do života naplneného väčšou pohodou, harmóniou a vnútorným pokojom. Reiki, čo znamená univerzálna energia života, je staroveké japonské liečiteľské umenie. Znovu ho objavil na začiatku 20. storočia Mikao Usui. Usui bol duchovný hľadač, ktorý zasvetil svoj život znovu objaveniu tejto mocnej liečebnej metódy. Reiki vychádza z predpokladu, že energia životnej sily prúdi všetkými živými bytostiami. Táto energia je v japončine známa ako ki, alebo v čínštine ako chi. Keď je naša životná energia silná, cítime sa zdraví a plní života. Keď je slabá, sme náchylnejší na choroby a emocionálnu nerovnováhu. Počas Reiki sedenia praktik pôsobí ako vodič. Sprostredkováva túto univerzálnu energiu života príjemcovi jemným dotykom. Telo príjemcu potom prijíma energiu, ktorú potrebuje na liečenie a obnovenie rovnováhy. Reiki je neinvazívna, jemná, ale zároveň silná praktika. Reiki sa zameriava na príčinu nerovnováhy, nielen na symptómy. Tento holistický prístup podporuje liečenie na všetkých úrovniach: fyzickej, emocionálnej, mentálnej a duchovnej. Reiki sa riadi 5 základnými princípmi. Tieto princípy odovzdal Mikao Usui. Slúžia ako etické pravidlá pre vyváženejší a harmonickejší život. Prvý princíp je: práve dnes sa nebudem trápiť. Nabáda nás, aby sme sa zbavili úzkosti z minulosti a budúcnosti. Sústreďovaním sa na prítomný okamih pestujeme vnútorný pokoj. Druhý princíp je: práve dnes sa nebudem hnevať. Hnev je silná emócia, ktorá nám môže vyčerpať energiu. Tento princíp nám pripomína, aby sme k výzvam pristupovali s pokojom a porozumením. Tretí princíp je: práve dnes budem vďačný. Zdôrazňuje dôležitosť vďačnosti a uvedomenia si prepojenosti všetkých bytostí. Pokora nám umožňuje pristupovať k životu s otvorenosťou a ochotou učiť sa. Štvrtý princíp: práve dnes budem čestný vo svojej práci, nabáda k čestnosti a autenticite vo všetkom, čo robíme. Keď sme sami sebou, sme v súlade s naším vyšším poslaním. A nakoniec, 5. princíp: práve dnes budem láskavý k sebe a ku všetkým živým bytostiam, nám pripomína, aby sme prejavovali láskavosť a porozumenie sebe aj ostatným. Súcit je základom liečenia a spojenia. Zatiaľ, čo Reiki sa zameriava na smerovanie univerzálnej energie života, Shambhala nás vedie na cestu k ešte vyšším frekvenciám. Shambhala sa považuje za pokročilú formu Reiki. Zahŕňa silné liečivé energie z vyšších dimenzií. Shambhalu priniesol svetu duchovný učiteľ John Armitt, známy aj ako Haridas. Haridas tvrdil, že učenie Shambhaly získal prostredníctvom série hlbokých duchovných zážitkov. Energia Shambhaly sa považuje za oveľa vyššiu vibráciu ako tradičné Reiki. Pôsobí na multidimenzionálnej úrovni a rieši nielen fyzickú a emocionálnu nerovnováhu, ale aj duchovné blokády. Táto hlboká liečebná metóda aktivuje spiace vlákna DNA a urýchľuje náš duchovný vývoj. Praktici Shambhaly pôsobia ako kanály pre tú vysokofrekvenčnú energiu. Uľahčujú liečenie a transformáciu prenosom týchto silných vibrácií na príjemcu. Tento proces odstraňuje energetické blokády, prebúdza spiace potenciály a podporuje hlboký duchovný rast. Liečivá sila Shambhaly presahuje fyzické telo. Ponára sa do hlbín našej bytosti a rieši nerovnováhu na emocionálnej, mentálnej a duchovnej úrovni. Na emocionálnej úrovni nám Shambhala pomáha uvoľniť uväznené emócie. Lieči minulé traumy a podporuje emocionálnu rovnováhu a pohodu. Odstránením týchto emocionálnych blokád zažívame väčší pokoj, radosť a vnútornú harmóniu.
Na mentálnej úrovni Shambhala zlepšuje jasnosť, sústredenie a intuíciu. Odstraňuje mentálny chaos a obmedzujúce presvedčenia, čím nám umožňuje robiť rozhodnutia v súlade s naším najvyšším dobrom. Táto zvýšená mentálna jasnosť umožňuje väčšiu kreativitu, vhľad a duchovné porozumenie. Na duchovnej úrovni nás Shambhala prebúdza k našej pravej podstate a spojeniu s božským. Urýchľuje duchovný rast a otvára nás vyšším sféram vedomia. Toto duchovné prebudenie vedie k hlbokej transformácii zmyslu a naplneniu. Multidimenzionálny prístup Shambhaly k liečeniu rieši základnú príčinu utrpenia. Neponúka len dočasnú úľavu, ale hlbokú a trvalú transformáciu. 6. časť, transformácia skeptika, stretnutie Dr. Smitha z Reiki. Dr. Smith, renomovaný kardiológ, pristupoval k Reiki so skepticizmom. Bol hrdý na svoj vedecký prístup k liečbe, avšak pretrvávajúce bolesti chrbta ho priviedli k skúmaniu alternatívnych terapií. Počas svojho prvého Reiki sedenia Dr. Smith cítil teplo prúdiace jeho telom. Bol prekvapený, keď pocítil výrazné zníženie bolesti. Ako pokračoval v sedeniach, všimol si niečo hlbšie. Jeho úroveň stresu sa znížila. Zistil, že k svojim pacientom pristupuje s väčšou empatiou a súcitom. Skúsenosť Dr. Smitha z Reiki spochybnila jeho presvedčenie o liečení. Uvedomil si, že skutočné liečenie zahrnie nielen fyzické telo, ale aj myseľ a ducha. Začal začleňovať princípy Reiki do svojej praxe a bol svedkom pozitívnej zmeny vo svojom vlastnom blahobite aj v blahobite svojich pacientov. 7. časť, nájdenie vnútorného pokoja, Sarino prebudenie so Shambhalou. Sara roky bojovala s úzkosťou a pocitom prázdnoty. Vyskúšala rôzne terapie, ale nič sa nezdalo riešiť podstatu jej utrpenia. Zúfalá po riešení sa zúčastnila workshopu Shambhala liečenia. Počas workshopu Sara zažila hlbokú zmenu vedomia. Keď sa spojila s energiou Shambhaly, pocítila vlnu pokoja, ktorá ju zaplavila. Bolo to, ako by jej z pliec spadla tiaž. Úzkosť, ktorá ju trápila roky, sa začala rozplývať. Ako Sara pokračovala v praktikovaní Shambhaly, všimla si hlbokú transformáciu. Cítila sa viac spojená so sebou samou a so svetom okolo seba. Jej intuícia sa prehlbila a objavila nový zmysel a smer vo svojom živote. Shambhala ju prebudila k jej vlastnému vnútornému svetlu a viedla ju na cestu liečenia a duchovného prebudenia. 8. časť, liečenie rodinných pút, sila Reiki vo vzťahoch. Sila Reiki presahuje individuálne liečenie, dokáže tiež liečiť narušené vzťahy. Keď Mária objavila Reiki, jej rodina mala problémy. Komunikácia sa narušila a medzi členmi rodiny sa hromadila zášť. Mária začala praktikovať Reiki na sebe a všimla si zmenu vo svojej vlastnej energii. Cítila sa pokojnejšia, trpezlivejšia a súcitnejšia. Ako sa jej vlastná energia menila, všimla si pozitívnu zmenu v interakciách s členmi svojej rodiny. Inšpirovaná vlastnou skúsenosťou Mária povzbudila svoju rodinu, aby vyskúšali Reiki. Pomaly začali liečiť staré rany a komunikovať otvorenejšie. Reiki im pomohla pestovať odpustenie, porozumenie a súcit jeden k druhému. Cesta rodiny z Reiki sa stala dôkazom sily energetického liečenia pri náprave narušených pút. Pripomenula im, že láska, súcit a odpustenie sú základnými kameňmi silných a zdravých vzťahov. 9. časť. Príjmite cestu liečenia a rastu. Reiki a Shambhala ponúkajú hlboké cesty k liečeniu a duchovnému rastu. Umožňujú nám napojiť sa na naše vlastné vrodené liečivé schopnosti a prebudiť sa k nášmu skutočnému potenciálu. Tieto praktiky nie sú len náplasťou na naše rany, ale hlbokými cestami sebapoznávania a transformácie. Ako sme videli v príbehoch Dr. Smitha, Sary a Máriinej rodiny, liečivá sila Reiki a Shambhaly je nepopierateľná. Tieto praktiky ponúkajú nádej, liečenie a transformáciu tým, ktorí hľadajú vyváženejší, naplňujúcejší a duchovne prebudený život. Ak vás láka možnosť zažiť väčšiu pohodu a odomknúť si vlastný liečivý potenciál, odporúčam vám preskúmať svet Reiki a Shambhaly. Príjmite cestu liečenia a rastu a objavte transformačnú silu, ktorá vo vás drieme.